O nie, oni mają Mesjasz. Zdravím vás ľudia, vážení diváci, vítajte v 10. epizóde Henryho epickej megasági a možno aj poslednej epizóde, pretože nám dostávajú posledné dve príbehové dejové linky, aby sme ich dokončili, následne achievementy, zvyšné biosy si nájsť a ukázať hlavne tých 220 biosov, to musí byť finále, ako sa patrí. V popise videa máte odkaz na odporúčané kanály, poďme na to, takže Henry je šéfom Topatov a myslia si, že je mŕtvy. Poďme na to, huhuj. The Topat Clan won't even stand a chance against us, dude. Yeah, they don't even realize that we know about their secret jungle base. They think they could just launch a rocket into orbit and be free to do whatever they want. We're gonna even show them. What are you two idiots doing? We need to ship out right now. You guys are the worst. Come on. Henry. Tak, ako to Whoops, that was too early. To nevadí. Oj, vojenská základňa. Abuse physics. Fyzikálne zákony. Heard the new Topat leader's missing. $10 says he shows up and stops our entire operation. Yeah, alright. Ale ďakujem za takú dôveru. O, sniper. Nôž. Okej. Pomaranč. To fungovalo, ako to... Joj. Jaj, počka, to je kopia. Takže zapneme lak, super. Did I get him? Nie, nedostal si ma. Ooh. Mine. Walktruth. Hijack! Ukradneme si to pre seba. Wow! Zabudol si na signál, okej. Okay. Návod? Hey everyone, this is part 65 of my Henry Stickmin playthrough. Today I'm gonna be doing the part with the tank. But before I get started, I just want to thank my sponsor, Tank. I got a Patreon account if you feel like supporting me some more. I don't know how many more endings there are in this game, but this is one of them. We're in the tent now. I'm gonna quick walk through here. Opens up this video of this super boring guy who just says, "Hey guys, this is gonna be a walkthrough of Henry Stickmin game." To naozaj. Follow me on Facebook, follow me on Pimbus. This part's actually a reference to an obscure... So now you got three choices here. If you pick walkthrough, it starts playing a video of this really boring guy. Welcome back to part 65 of my Henry Stickmin playthrough, walkthrough. Don't forget to like, don't forget to comment, don't forget to subscribe. You'd expect this not to work, but you know how this game is, things. And when you get to this tank part, you want to pick walkthrough. It'll play this video of a guy. Takže každom videu mu radia použiť návod a ten ukazuje na návod a ten ukazuje na návod, ten ukazuje na návod. To je štvrtá stena do keľu backseatovania, keď niekto pozerá, ako niečo spraviť, že?
Make sure you watch till the end of the video. I'm doing a special giveaway at the end. This game doesn't really follow any logic at all. It's kind of a tank. You get three options. You want to pick walkthrough here. It goes up to this video of a guy who says, "Hey everyone, playing Henry Stickmin today. Gonna do a walkthrough." Čože? Ja som tu strávil 2 minúty. Ja, mne to stačilo odkliknúť. OK, kašlem na to. Tam bude nejaký achievement za to, stavím sa. Wow. Jeda, zase týto. Come in, command. We are picking up minor chaos readings here. Permission to engage. Clear, go for it. Roger that. Commencing chaos containment. O nie. Neodhaluj tajomstvo. Nie, nerob to. Nič tu nie je. Multiverse imbalance. To čo je, prosím? Okay. Come in, Phantom. You've got the all clear. They'll never know what hit them. That's right. Yeah, I've got a... StarCraft referencia. Wow, prečo zase atomovka? Okay, majú veľa tých bomb, že? Čo je toto? That's right. General, what's going on? I have no idea. There's no way we can do the mission now. To je dokončenie. Yeah, we got a tank approaching with Henry inside. Henry, you're here? What are you doing in a tank? Repeat, top hat raid has been aborted. Fall back. You protected the clan. Yeah, the future of the top hat clan looks bright with you as our leader. No super. Top hat for life. No, zastavili sme ich. Paráda. Takže, čo bolo tady? Lano. A zase Wormsovia. Ty by si to mohol zvládnuť, iste. Tak, vylez. Tak to bola paráda. OK, máme... A, ešte toto. Ešte dve mi zostávajú. Tri. Commencing ultimate freeze. To poteší. Teraz to laglo naozaj, ľudia, to nie ja. To som neurobil ja. Čo je toto? O nie. O nie, oni majú mesiac. Ako toto? Nebudem riešiť metódy tejto agentúry, OK? Ale čo sa dá robiť s týmto? To bude nejaký šialený achievement na toto. Ale máme všetky faily, takže ideme na tú poslednú linku. 6 biosov! Keď sme boli zradení, zachránení Topatom a zradení, aby prevzal zase velenie. Som zvedavý, ako bude toto pokračovať. Hohoj. Ty jeden previd. Posledná príbehová linka, ktorú sme ešte nevideli. Oh, a končíme priamo tam, kde končí komplex.
Ah! Huh? Hey, easy, easy. You were gone for a bit. I was able to bring you back to life. I specialize in military-grade augmentations. I was forced to replace spine and left arm, as some of damage you sustained was beyond repairing. You had run in with Topet Clan, da? I've encountered them before. You see, you're still healing. They went south, if you are wondering. About 10 hours ago. Wow, you are learning so quickly. Good luck. Čierou náhodou sme stretli niekoho, kto nám pomôže s týmto. Hezky! Henry! Take him out, right-hand man! Tom for a little payment. Oh. Gun form, spirit form, blade form. Match! O, tak to bol správny postup, okej. Okay. Y type move. Wow. Je to veď správne? We're losing altitude. I gotta get out of here. Now, what are you going to do? Pustíme ho. Now, you don't have to do this. Pamätáš si to, ako si to spravil nám? Anyone available? There's an attacker in the cockpit. Oh, počkať. Tí traja, to budú biosy. OK, to potom spravím, lebo je to očividne veľmi rýchle. Oj, pripútať, OK. So that's it then. You're just gonna leave me here to go down with the ship? Looks like we'll be sharing this last ride together. To sa pokazilo. O, oh, to je on iba. Well, you got us. Was it worth it? To je koniec. Pomstený. Fyha. No tak poďme sa pozrieť, čo tu je viac za cool veci. Spirit forma. Wow. Japonské anime. タイミングボトルが3ぞタイムは東京都まで偵察そうですきじゃないですよ最高にスタンドなフェイピリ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 
バカな、僕のサイバネティックはどこですか。お前はオルタネタイムラインの病気。今日はヘンリー殺されません。ヘンリーは突破と許せありません。お前はよろしくない。今にお前は小さい人間。バカ者が。本当にスタンドはサイバネティックですよ。私は大きなさい。僕にはサンゾタイムが閉まったには東京を止まって今死ね。 OK、 very cool。 Wow. Proste wow. Baseballka. O nie. O nie. Nie. Home run? Pohotiť. Príliš veľa energie sa zdá. Oh! To je aj achievement. OK, a tady... Airship. Oh, takže máme všetky faily. Jeda, to je ten známy emoji, že? OK, máme všetky faily, máme všetky konce. To znamená, zostávajú nám posledné 3 biosy na nájdenie. Sákra, kde sú? Yes! Máme všetky biočka. Takže všetky biočka, poďme si rýchlosti prejsť, pretože tých je najviac a potom urobíme ešte tie achievementy. Takže, prvá strana. Henry. Čo by sa mohlo stať neskôr? Reginald, líder topatov, ktorý sa snaží neustále medzi nami hrať a všetko. Pravá ruka, obnovený ako android. Ellie Rose, ktorá môže buď nás zradiť, alebo byť s nami. Liam Rogers, pilot helikoptéry. Van Sky, počul všetko, Ja a nemáme sa pokúšať ho... Jaj, to je ten, čo chcel ho zatknúť, ale my sme ho zachránili, okej. Okay. Jack Dugan, sniper z Team Fortress. Frankie Pizza, má rád pizzu asi, čo? A chcel hrať basketbal. Špecialista... Špecialista v technológiách, okej. Okay. Howard Lipton, nemal radný čaj, takže Brit. Viktória Gritová, jedna z najsilnejších kapitánov, dobré. Čože, je nejaký tichý. Aha, krab, má taký ten drsný hlas. Billy Brown, 7 rokov, si neumýval uši, okej. Nedokáže byť dobrý vojak. Dan DeLeons, našiel perfektnú kombináciu čistiacich prostriedkov alebo čo? OK, takže parádna vôňa. A tu je generál. Major Herschel Panzer. A jeho syn pracuje u polície. To bude asi tady niekde, že? Panzer. Á, tady je Panzer. Johnny Panzer. Super. To sa mi páči. Lucas Broomhandel. Najmladší. Junju, narodený v auguste. Dobre. Temu Suomi vo Fínsku, OK. Má rád pekárske súťaže, parada. Gary Atrix, OK, nejakí vojaci.
chcel nejakú cool bradu, ale nikdy sa mu to nepodarilo. Paráda. Anthony Lee. Bumblebee. Keď bol strom, jedol... OK. Neriešime. Frederick Munster. Jaj, jeho klobúk je zo syra. Paráda. Počkať. Všetko súčasť plánu. OK, nikto mu ho nezhodí. Oh. Smooshead. Hej, padol... bol smušovaný. Pablo Floyd, ace detektív v topackých renkoch, v hodnostiach. Dokáže vyriešiť každý problém. Kapitán Canterbury. Zbiera informácie. A má brata, ktorý pracuje pre policajnú jednotku, čože? Je aj tady, kapitán Canterbury. OK, kde sme skončili? Tady. Thomas Chips, jeho otec. Bol zakladateľ nejakého expa, paráda. Filbert. Chcel si len sadnúť na vlak. Jim Pulp. A pospinka si na ceste, jasné. Darius Johnson, Johnsonit. Takže hodnotí drahokami. OK. Mr. Job. By someone. Jobs, Apple, jasné. John Scone. Hold the phone, is that John Scone, the one that owns odd... Čože? Držte telefón, je to John Scone. Je tá, čo má všetky dlhy, všetky úvery. OK, to lepšie znie v angličtine. Aldo Pal, To vyzerá ako Al Pacino, alebo... Al Pacino, alebo Al Capone. Má charizmu v klane, dobre. Stanley Grass. Je veľmi citlivý ohľadom svojich dvoch čepelí. Dobre. Wallace Degwood. Bol na prednej línii, má poranenie hlavy, jasné. Je viac podporná úloha. Ice Pick. Chcel dobrý nick. Tak ho dostal. Sten Lundgren. To mi niečo pripomína. Neviem ale čo teraz. Helmut Wyckoff. Barová bitka, OK. Barry Sherman. Rád zbiera flašky. Trošku to urýchlime, pretože máme ešte veľmi veľa strán pred nami. Mysterious Vagabund. To vieme, že to je Henry. Aby sa schoval. Kane West. OK. Plagiarism. Mal nejaké plagiaty. OK. Right Hand Man. Toho sme videli, ten bol aj predchádzajúcej hre jednej. Sal Malone, to z nejakom mafián totálny. Bolo tam veľmi veľa Talianov, tak sa pridal k topetom. Mr. Lincoln, pripomína prezidenta, OK. Whitehead. Whitehead, proste podľa hadách sa chcel volať. Paddy Pride. Fialová je jeho obľúbený drink, OK. Henry Stickman. Počkaj, tak je Stickmin aj Stickman, chápem. B. Hampton. Stará sa o hosti v tom hoteli, ktorý sme vytvorili s Henrym. Carlos Candela. Je Batman Pool, aha. Zlý v biliarde, jasné. Elizabeth Greenová je tu na dovolenke. Na honeymoon, teda na posvadbe. Je tu so svojou ženou na Líbankách. Chceli ísť do vesmíru. Snowcap. Jaj, pracuje na vzdialenej stanici, aby nemal príliš veľa roboty. Clement Warrantine. Jaj, pašuje. Rád šoferuje. Mr. Macbeth. Pán Macbeth, ako zo Shakespearea. Blast Connors. Jeho ego je jedno z najväčších v klane. Matilda Ivy. Má pekné vlasy to, hej. M.F. Jones. Milhouse Fillmore Jones. OK. Bartolomeo, operný spevák. Larry the Guy. Prečo sa pamíte o kábloch? On nič o tom nevie. Tento. Grant. Bojuje ako vojak. Počkať, neodmietnu? Ja neodmietnu skutočného bojovníka. Miss Chavez Martin.
Ja aj plánovacia divízia. Brainky robí, ten by si sadol s Woodym. Mr. Teal. Aha, Sianov, je to Sianový klobúk, dobre. Don Miguel. RPG charakter, ktorý vlastní magický obchod. Alebo bola to loď? General Gale Force. Ja dostal veľké povýšenie. Špecialista na topetov. Charles! Skúsený veterán, toho poznáme. Smokak Tyson. Wow, wow, wow. Aha, takže fajči príliš, chápeme. Marty O. Aha, urobí hlasný zvuk, dobre. Luigi. Ako braček. Jej, počkať, Mario, to sú títo dvaja, okej. Čarodejnica. Hlavná herbalistka, takže bylinky a lektvary. Šerif. Politická figura v kapse topatu. Rafien. Aha. Takže veľmi veľa bojoval. Tintin. Nejaké časové cestovanie, okej. Gone Hunter. Miluje papier, kameň, nožnice. Ken Jeong-un. Wow. Je to majster kameňa, papiera, nožnice. Safra. Karol Krosová. Jedna z vyššie postavených. Má rada pravidla, nechcete ju oklamať. Stu Pendles. Trošku si robil problém s pani Carol, dobre. Buckethead. Buckethead. Five Eyes. Kde je to piate oko? To je dobrá otázka. Talin Cruz. Je aj z cirkusu, okej. Okay. Jednako oko toho je ešte Crusher. Vie rozpučiť jablko. Bol nejaký wrestler. Asi to budem len preklikávať, ak chcete, tak si to zastavte. Lebo sa mi to páči čítať, ale nech nezdržiavam príliš. Mal nejak Scarface, okej. Okay. Eduardo Goncalo. Majster zlodej. Jeremy Steinfeld. Jejda. Jejda, neurotik s problémami. To je, myslím, že z nejakej knihy. Topbot, hej, ten bol super. Hannibal Burns. Je taký zrelaxovaný. Smokestack. Dusty, jeden z najlepších lídrov. Nerozumel... Ľudia nerozumeli rozkazom z jeho brady. Randy Redman, Party Era. Reinaldo Brut. OK. Sir Wilford IV. Terence Youth. A kde máme my fotku ako Henry? Mr. Skyscraper je taký veľký, taký vysoký, OK. Earrings, náušnice, jasné, Red Crimson. Jackie z Kensington. Excentrický líder, no to je vidieť. Sven Svensson. Jej, on bol líder, keď tam nemáte tých lídrov predchádzajúcich, okej. Okay. Gus Briggs. Údry dotiahal, okej, okay, nejaký starý vtípek. Sir Hetty, chudák. Chip Graham, Brian Reynolds. John Frog Pilksin. Gordon Eelbanks, Tech Wizard. Demoličná expertka Amelia. Mr. Goldblum. Kradol peniaze. Hovicer. Hovicer, to je nejaký kanon, myslím. Pingman. Aha, podľa klobúčika. Amber Downs. Jeda, prvá túra. Rupert Price. Ten je zase ten policajt, ktorý sme už videli. Bort Samson. Má unikátne meno, ale... stretol ďalších Bortov. Mr. Tick. Robí dobré burgery, to by sa oplatilo. Peanut. Okej, má alergiu. Leprikon. Svätý Patrik, akože škriatok. Ali Jean. Antonida Sparta, jasné. Jaj, to je ten prekonvertovaný. Raiden Man, Steven Willis. Robí podporu. Wayne Stone Jensen, Headstrong. Chcel vedenie, ale nevyšlo to. Tiež čakal na vedenie. Dill Taylor. Je stealthy, no. Alice Hamiltonová. Reportérka. Burt Curtis. Marple Man. Wilhelm Krieghaus. Bloodhound.
Steinflengarson, OK, Starach. Jeda, týchto mien je veľa. Takže radšej teba prejdeme, aby sme to rýchlo mali za sebou. Hazmat. Again Fredriksen, OK. Albert pošli, Jack... Počkať, Wolverine? Hugman, Wolverine. To je podľa Wolverine na meno, nie? Holy Cap. Buky. Chuck Wellington, Fred... Tento ma za... Táto ma zaujíma, doktor. Doktorka Finzik v Pinzilsten. Kybernetické operácie, dobré. Fred Finestone. Jasné, Flintstonovci, reference. McDandy. Hembek. Blueberry. Thomas Chestershire. Headgirl. Čo to bolo? Handsome Herald. Geoffrey Plump. Miss Demenor. Barbershop Bill, OK. Alfonso Cruz. Floyd Winters. Jejda, Dave Pampa, toho sme stretli. Matthew Gurchev. Dimitri Johannes Petrov, no, riaditeľ. Dan Pence. Vixos. Čo sú to za mená? Mr. Angery, trošku naštvaný. Dima Penský. Dolan Torkov. Todd Tader. Bill Cook. Konrad Bukovský. Kelvin Bukovský. Bob Pence, Paul Penn, Ivan Petroteva. OK, mení si ušanku. Grigori, zástupca. Stoneface, aha, nemá žiadne emócie. Quincy Tettlemuffin. Čo máme tady? Fred Worst, aha, je najhorší, dobre. Nacy Popov. Chodila po horách. Jejda, Natasha Tadinová. Travis DeGroote. Josh Taylor, vojaci teda, Drake Kemper. Je Kemper? Je naozaj Kemper? Tak nie. Quentin Alabaster. Má nováčikov pod sebou, Hank Stockman. Hayden Brock. Mad Lad. Počkaj, to je ten sniper, že? Energy drink, jasné, preto má také reflexy. Tu máme Andrew Cobbler. Dijon Pongelo, to som zle prečítal, Timothy Turner, mal imaginárnych priateľov, Brock Holovic, ďalší Holovic, to sme niekde mali, Elias Bečin, Chaos, Phantom, jasné, to je StarCraft, Jose González, vždy nosí helmu, počkaj, čo? Ale má tam aj čiapku, Ogger Creep, Beans, Carly Brown, dobre. Doktor Sklo? V poriadku. Skiu. Aha, je CD. Derry Brach. Bajek. Ellery, aj to je to spojenie. Kabíc. Puppet Top. Cool Joe. Orange Head Kit. Dobre. Toby Mac. Pasta Primavera. Figaro muligatávny. Parmeca lasagne. Okej, to je dobré jedlo lasagne. Lenk. Long. Krebmen. Konkidonk. Okej. Mr. Unstoppable. Jonathan Bravo. Cowboy. Ziggy. A posledný dvaja. Tommy Partridge. A Sleepy Dog. Tyjo, tých mien je tu strašne veľa ľudia. Ale ešte sa musíme pustiť do achievementov. Dostáva nám 5 achievementov na dokončenie. Takže poďme na to. To vôbec nie je veľa, takže začneme tady. Assemble the crew. No ozaj. Posledného Among Us týpka musíme nájsť. Tak kde je? Idem hľadať. Tady je. OK, máme teda všetkých. Máme všetkých Among Us, Assemble the Crew, v paráda. Tam som si ho nevšimol vtedy, takže tu máme všetko. Posledné 4 achievementy, takže... This is fun, tak ideme hľadať, čo takéto môže byť.
fun, but kind of on the clock here. Takže ide sa o to len striedať. OK, OK. To bolo celkom vtipné. Dobre. Speedrun Strats. OK. Part 65 of my Henry Stickmin playthrough. Today I'm gonna be doing the part with the tank. But before I get started, I just want to thank my sponsor. Jaj, takto musíme čo najkračšie stlačiť toto, aby sme ukončili ten walkthrough. Chápem, no to som si... To som si trošku pozrel a skúmal, ale... asi to dáva zmysel. Dobrá, dva secrety. OK, tak idem hľadať ľudia. Áááá! Náš starý priateľ sa vrátil, OK. OK, capital gains, koniec. A to znamená, že nám zostáva posledný achievement. A ja už asi tuším, čo to je, ľudia. Jednu jedinú vec, čo som nemohol preskúmať. Počka, takže skočíme na mapu. A teraz, kde to bolo? To je od... Presne. Toto. Jaj, počka, to asi všetky faily, že? Čo? Fix. Oh. O nie. O nie. Dobre, defragmentácia ukončená, anomália detekovaná. Opravujem anomáliu. Čo sa stane? Nie. Oh, a package, huh? Oi, Dave! Yep. Hey, I got a package here for someone named Henry. I love delivering packages. Jaj, tak takto! Sme dostali ten balíček. Nikto nevysvetlil, kto nám ho poslal. Ďakujeme, že ste hrali Henryho Stickmana, teda, že si ho užívate. To bolo úžasné! Oni vlastne napravili tú chybu. Ej, prečo tie achievementy mi nesvietia, že ich mám všetky? OK, to, počkaj, možno skúsiť prepnúť. To je asi to najmenej. Á, už to svieti, dobre. Takže máme všetko, ľudia. Prešli sme absolútne všetky biosy, čo tu máme. A musím podať na záver, že táto saga je absolútne mega úžasná. No ty vole! To akože to si zaslúži, aj to vole. Veď sa pozrite na to. Pozrite na toto. Koľko je tu ciest. Ak sa teraz vrátime... do banky. Tak toto je všetko v tej banke. Tuto ukončíte. Keď sa pozriete sem, tak máte mapu. Toto bolo väzenie. No teraz toto... Ukážeme si všetko zase. Toto bolo ukradnutie diamantu. Ten chlapík, ten autor. Teraz neviem, či to bolo tu ešte iba autor, alebo už nejaký autori. Ale akože dokonale to vylepšovali, zlepšovali... A no, už tuto bolo neuveriteľné, ale tu ukázali svoj majstrovský a dúfam, že urobia nejakú novú hru v takomto štýle, lebo pozrite, koľko je tu tých možností. To je akože neuveriteľné. A akože táto hra ma mega bavila, tešil som sa na ňu, že si ju zahrám. Ja som videl nejaké videá z nej, nehral som ju osobne, ale bola to parádička. Akože občas tie videá lagujú, teda niekedy poriadne a ja to musím striať, aby čo bolo čo najmenej toho seknutia. To je taká cena za to. Možno je to môjim nahrávacím programom, neviem, užil som si ju, ale občas mi to padlo, ale to máte vy strihnuté, takže to ani nevidíte. Odporúčam túto hru si zahrať každý sám za seba, podporiť tohto autora, lebo táto saga je najviac epická mega saga, aká môže byť. A ešte taká posledná vec na záver. Čo je podľa vás taký kanonický koniec pre vás? Lebo keď si toto ja všetko pozerám, tak ani neviem, čo je taký kanonický koniec pre mňa, pretože páči sa mi aj to, že Henry sa stane šéfom. Páči sa mi aj... Asi najviac sa... Počkaj, poďme urobiť takú srandu. Poďme najprv do... Čo si myslíme, že je pri Airship? Lebo...
Počkaj, vlastne, takto to bude najlepšie. Pri airship, toto máme infiltrating airship, môžeme byť ten zlodej. A... No, akože poviem to takto. Pri komplexe ja mám jasno, že to má byť zachrániť Ellie. Proste želám Henrymu nejakú románc do budúcna. Takže pre mňa, asi za mňa to bude... No, možno to, že Henry je šéfom Topat klanu, to sa mi celkom, celkom páči. Kde to je? Toto, Topat King. To sa mi asi páči. Možno ešte taký super koniec je tu z Ellie? Topat Recruits? Nie, to sú, pardon, Pals, to je taký, to je príliš dobrý koniec, že za vládu bojujeme. Topat Recruits sa mi nepáči. Kde to je? Capital Gains. A OK, ľudia, takže sme tady. Ja... Akože túto hru môžeme odporúčať na Steame, je to úžasné. Ďakujem za pozeranie tohto videa, za pozeranie tejto krátkej série. Na budúce sa uvidíme pri novej sérii alebo pri nejakej prebiehajúcej sa. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. V popise dám máte odkaz na odporúčané kanály. Majte sa!